lebo keď si citoval teda pána kapitána, tak ja budem tiež. Ja som nedávno videla, lebo to ľudia umiestňujú skrátka do tých sietí na ten internet v kuse. A musím povedať, že je to úžasné, lebo som sa dozvedela nové slovo nedávno, povedal pán Danko. Povedal, že myslím, že za ostrouhlým stolom sedeli. Ostrouhlý stôl, to si už počul? Ja neviem, či chcel povedať okrúhly alebo aké, ale povedal ostrouhlý, ale najkrajšia veta od neho, čo som počula, bola takáto. Mal tričko čierne, tam okolo neho tie jeho svety stáli všetci. A on hovoril, SNS nebude na tejto schôdzi sedieť so zalomenými rukami. To je niečo neuveriteľné. Raz, keď o sebe rozprával, tak povedal takúto vetu. Ja som taký človek, ja nedokážem ani muche neublížiť.